Prvýkrát v novom dome škrečok. Aha. Tu má piesok, koreň. Tu má záchod, on tam sa ešte piliny ošťaté, aby vedel, že tam má ísť. Ale možno si vyberá iné miesto, uvidíme. Piesku by sa mu mohlo páčiť. Teraz skúma. No, poď von. Zmetený. To by nebolo z takého parádneho domu, čo som mu vyrobil oproti tomuto akvárium iný. Tu má schody. Dám mu tam zrniečko. No? No neviem, či hen tam prejde, či to dokáže. Aha, dokáže. A tu má šmykačku. Poď sem, nie tam. No. Už vidím, že bude skákať. Poď sem, poď. Poď sem. Tam ho to bude baviť rypať. A to ešte vie, že tuto má na to miestnosť. Ne? Tu. Aha. Nežer piesok? Nie na žratie. Som preváril aj piekol ten piesok. Tu máš. No, vidíš. To je lepšie ako piesok. No, poď. Tu sa mu bude páčiť. Choď do tunela, choď. Čo? No. No, už sa nebojí. Už žere. No. Hej, výtvor, čo? Tu má tunely. Tu má tunel schovaný. Tu má prechod do druhej izby.